hlavne po zimnom období sa boria vodiči s typickým problémom našich ciest – výtlkmi. Náročné klimatické podmienky sa odzrkadľujú aj na stave ciest v našom meste. Áno, toto je veľký problém ciest nie len v Čaci, ale vlastne každé mesto sa s touto problematikou borí. My sme sa snažili vždy pripraviť tieto výtlky po zime na obdobie, kedy sa začal variť asfalt a vlastne takto pripravené výtlky sme potom postupne opravovali. Mestský podnik služieb hľadal možnosti, ako opravovať výtlky efektívnejšie a začiatkom februára kúpil nové, patentované zariadenie na ich opravu. Čo táto zmena prinesie v praxi, nám povedal riaditeľ mestského podniku služieb. Oprava výtlkov do zhruba metra štvorcového je možná v každom ročnom období. Nemusíme tým pádom čakať na to, kedy sa bude variť obaľovaná v krásne alebo v inom zariadení, odkiaľ počas letných oprav ciest tento materiál berieme. Takto opravené výtlky sú oveľa lacnejšie, ako keby sme ich opravovali skupovaného, vrecovaného materiálu, ktorým je možné aj mimo obdobia, kedy sa varia obaľované zmesi v týchto zariadeniach zadovážiť. Zhruba 1 m štvorcový takto opraveného výtlku vyjde pri hrúbke 5 cm na 3 eurá. Je to akurát obmedzené plochou toho výtlku, že naraz vieme opraviť výtlk zhruba do 1 m2. Ako táto technológia funguje, nám povedal školiaci pracovník. Ten stroj si dá na ten nejaký výtluk, nahřeje se, ty okraje se naruší, doplní se recyklátem nebo teplou obalovanou, znovu se ten stroj vlastně na to dá, znovu se nahřeje ten recyklát a vibrační deskou se vlastně ten výtluk uhutní. Doba opravy zhruba asi cca 12 minut, jo, a metr čtvereční, takže takhle. Aké jsou největší výhody této vaše technologie? Rychlost a cena toho opraveného místa. Metr čtvereční máme spočítané na nějaké zhruba 3 eura. Jo, a dalo by se říct, i v zimě máme to vyzkoušené do nějakých minus 7 stupňů Celsia, když se může opravovat. Útorok 9. februára sme sa na Palárikovej ulici rozlúčili s fašiangovým obdobím, ktoré začalo príchodom troch kráľov a končí Popolcovou stredou. Neodmysliteľnou súčasťou tohto obdobia je aj tradícia pečenia a jedenia šišiek. Túto skvelú pochúťku aj tento rok rozdával primátor Čace Milan Gúra v uliciach mesta. Tradície si treba ctiť a Čaca je jedno z mála miest, kde sa ešte koná tradičný fašiangový sprievod. Skvelú náladu tento rok pripravil folklórny súbor z Kysuckého Lieskovca. Čo nás môže tešiť, zapojila sa aj najmladšia generácia, ktorá má iba málo príležitostí oboznámiť sa s tradíciami našich predkov. Fašiangy same o tom sú plné radosti, zábavy, tancovania, spevu a holdovania. Každý útorok, teda pred Popolcovou stredou, je posledný deň týchto zábav. Občania a ľudia všetci sa zabávali, či mladí, či starí. Robotu nehali robotov a začali si užívať tanec a spev v krčmách, po rodinách, po stodolách, kde mal to aký priestor. Fašiangový útorok bol teda vlastne deň, kedy sa aj pochovávala v noci basa.
pretože sa končil toto obdobie zábavy. Mladí, starí pozbierali z domu alkohol, napiekli koláčov, zobrali slaninu, klobasy, zaniesli do krčmy, krčmárovi a zabávali sa až do polnoci, kým neprišiel čas, kedy vlastne basu pochovávajú, že ako na 40 dní sa nesmelo hrať, tancovať, spievať a zabávať sa. Po krčme tancovali najviac, tancovali staršie dámy, páni s pánami, pretože gazdiniej a gazdovia, aby som povedala, vraj naširoko, aby mali široký ľan, aby sa im urodil veľký ľan. Potom tento útorok sa vlastne všetky hrnce museli vyvariť od masti, od oleja, od loja, od všetkého, pretože opravdu počas tých 40 dní sa vôbec nemastilo. Len tak trošku sem tam nejaká zápraška, ale vôbec nepoužívali ani masť, ani slaninu, ani olej. Naše ľudové zvyklosti si pozrela aj delegácia z partnerského mesta Valašské Meziříčí. Já jsem z toho velice překvapený, protože u nás už tady ta tradice končinová vlastně dávno skončila, my už ani ty koblihy neděláme, u nás se tomu říká koblihy, u vás šišky, a velice se mi zalíbil ten průvod a hlavně ta zvyklost, že musí ten primátor tancovat s tím viceprimátorem a že všichni dostanou poštamprly a všichni dostanou koblih. Pri jaké příležitosti jste dnes přišli, keďže Valašské Meziříčí je partnerské mesto města Čaca? Brzy budou vyhlášeny přeshraniční projekty československé spolupráce a obě ty města a další občanská sdružení, já jsem reprezentant Českého svazu ochránců přírody, budou vytvářet a připravovat projekty přeshraniční spolupráce a právě jsme se nezhodli, že naše krédo musí být v tom, že vyjdeme z lidových tradic, lidových zvyklostí. Na Palárikovej ulici vládla skvělá atmosféra. Ľudia spievali, bavili sa a tancovali. Však treba, ja som z toho starého typu, ešte sme sa bavili. Neplakali sme, ale ja spievam, ja rada spievam. Takže stále si ešte uctievate tradície? No práve, chodím každý rok. Nedeľne o šiška, o to zahranie ide, pekne hrajú. Súčasťou tohto obdobia je aj pečenie šišiek, tak sa spýtam, niečo ste aj vypiekla dnes? Ja som piekla také svadovné morazke, to mám rada, tvarohová plenka, lekvár, posypka, také mekuninke. Ale som cudze zuby, tam som také mäkké jesť len. Po fašiangovom období nasleduje 40-dňový pôst. Slúži nielen na očistu tela a duše, ale predovšetkým na očistu ducha. Ide o prípravu a očakávanie Veľkej noci. Krasňanské Mrože a mesto Krásno nad Kysucou zorganizovali v nedeľu 14. februára 2016 pre otužilcov valentínske zimné plávanie. Tak čo? Aká bola voda? 4,8 stupňa, výborná. Je to super. Dúfam, že na budúci rok bude viacej a že tí diváci, ktorí sú tu, takže sa vlastne zapoja aj oni. Zapojiť sa mohli aj zamilované dvojice, ktoré prekonali sami seba a vkročili do ľadovej rieky Kysuca. Za odmenu bolo pre nich pripravené valentínske prekvapenie. Tak čo, aj vy ste sa kúpali zalúbení? Jasne. Dobre to bolo. Teplá voda moc. Mohla by byť aj trošku chladnejšie. Fajne, teplá voda, výborné to bolo. Pôjdete aj na budúce? Určite. Tak čo, aké to bolo? Vynikajúce. Výborné, zvykli by sme si aj plávať. Na budúce vyskúšame aj plávať. Náš manžel sa osmelil zrejme, ten aj plával? No, viac ho hrie láska. Tak čo, pán primátor, vás to nelákalo skočiť si do vody? Ja som zo začiatku, keď sme to začali organizovať, aj rozmýšľal, že či to odvahu zoberiem, ale za sám nemôžem, manželka nechce, ja som po chrípke, takže uvidíme, čo bude na budúci rok. Ja by som chcel poďakovať všetkým tým, ktorí prišli, nielen otužilcom, ktorí to už pár ročko robia, ale najmä tým odvážlivcom, tým zalúbeným, tým štyrom párom, ktoré tu boli, že prišli na toto podujatie. Keď aj na ktorý pokolená, alebo troška vyššie, ja verím, že z týchto bude za rok tí, ktorí budú ďalším členmi nášho otužileckého oddielu a že budú už na budúci rok možno aj plavať s našimi krasťanskými mrožami. Ja im želám, aby tento vzťah, či už sú to manželia, záľubenci teraz, priatelia, až im to či najdlhšie vydrží a možno aj táto studená voda, ktorá im neprekážala spolu to
spoločne to dali a že im aj táto skúška prispieje k tomu ich dlhodobému vzťahu a nech im ten vzťah vydrží až do konca života. Krásňanské mrože založili na Kysuciach tradíciu otužilcov a získavajú do svojich radov čoraz viac priaznivcov tohto športu. No, voda bola výborná, ako vravím, že troška to bolo teplejšie, ale hlavne, čo ma teší, že ľudia zareagovali na výzvu, dokonca aj zaľúbení prišli, takže začína to mať tie črty, ktoré si predstavujeme, aby to ľudí strhlo. A nie len o takejto exhibícii, ale hlavne, aby sa to stalo pravidelnosťou, aby tí ľudia sa aj zdravotne podali ďalej a neboli takí chulostiví, ako v dnešnej dobe sú. Samozrejme, my pre mesto sa snažíme robiť akcie, tak ako býva na hody Ondrej, na Ondreja, teda krasňanské hody, plávanie celoslovenské, čo už bol dva ročníky a chceme pokračovať v tom, tak samozrejme toto bude ďalšia akcia, ktorá obohatí mesto Krasno. Takže ako teda sa podarilo dostať ku krasňanským rožom? No tak veľa voľného času, tak sa niečo vo mne zlomilo, že by som si to skúsil. Som si to pozrel na internete a tak som sa rozhodol, že by som to skúsil. Potom som na to prilákal aj bratranca, tak nás to tak chytlo. Ja som začal o týždeň neskôr ako Ludvík. Mávam často alergie, nadchu a vlastne toto otužovanie mi dopomohlo k tomu, aby som tomu predchádzal. Co do vody? nie. To keby bola nejaká spirála na vyhriatie vtedy, hej. To nech sú mladí. Tak ako sa vám to páči? Výborné, je to dobrá organizácia, škoda, že bolo malé ľudí. Nerozmysleli ste vyskočiť do vody? Nie. Teraz máme akurát chrypku, tak nepotrebujeme ešte viac mať. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vitajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Táto časť právnického okienka bude o upustení od exekúcie a o upovedomení o začatí exekúcie. Exekútor upustí od vykonania exekúcie, ak povinný splnil, čo mu ukladá rozhodnutie. Exekútor upustí od vykonávania exekúcie aj v prípade, ak povinný plnil čiastočne a oprávnený s upustením od vykonávania exekúcie súhlasí. Ak exekútor vykonával exekúciu predajom nehnuteľnosti alebo zriadením exekučného záložného práva, oznámi príslušnému okresnému úradu, že upustil od vykonávania exekúcie. Na požiadanie účastníka konania, teda oprávneného alebo povinného, zašle exekútor v lehote 30 dní od doručenia žiadosti jedenkrát ročne bezodplatne vyúčtovanie exekučného konania podľa stavu ku dňu jeho vyhotovenia. V ostatných prípadoch, teda pri častejšom požiadaní o vyúčtovanie, uhradí účastník konania exekútorovi vecné náklady spojené s vyhotovením vyúčtovania exekučného konania. Na náležitosti vyúčtovania exekučného konania sa primerane použijú ustanovenia o konečnom vyúčtovaní exekučného konania. V konečnom vyúčtovaní exekučného konania musí exekútor uviesť výšku vymoženej pohľadávky oprávneného, výšku vymožených trov oprávneného, výšku vymožených trov exekúcie exekútora, včlenení, odmena exekútora, náhrada hotových výdavkov exekútora, náhrada za stratu času a daň z pridanej hodnoty, ak je exekútor platiteľom dane z pridanej hodnoty. Konečné vyúčtovanie exekučného konania zasiela exekútor spolu s vrátením poverenia aj súdu. Samotné vykonávanie exekúcie voči povinnému začne exekútor voči povinnému upovedomením o začatí exekúcie. Exekútor poverený súdom
vykonaním exekúcie upovedomí povinného i oprávneného o začatí exekúcie, prípadne o spôsobe jej vykonania a o predbežných trvách exekúcie. Povinného tiež vyzve, aby uspokojil pohľadávku oprávneného alebo aby do 14 dní od doručenia upovedomenia o začatí exekúcie vzniesol námietky proti exekúcii. Exekútor tiež zakáže povinnému, aby odo dňa doručenia upovedomenia o začatí exekúcie nakladal so svojím majetkom, ktorý podľa ustanovení tohto zákona alebo exekučného poriadku podlieha exekúcii, okrem nakladania za účelom uspokojenia pohľadávky oprávneného, jej príslušenstva a trov exekúcie v hotovosti alebo bezhotovostným prevodom z účtu v banke. Exekútor upovedomí povinného o začatí exekúcie a o spôsobe jej vykonania pred vydaním exekučného príkazu. Ak povinný uhradí pohľadávku po začatí exekučného konania, ale skôr ako mu uplynie lehota na podanie námietok, to jest do 14 dní od doručenia upovedomenia o začatí exekúcie, má exekútor voči povinnému nárok na náhradu trov konania vo výške jednej polovice odmeny ustanovenej mu vyhláškou o odmenách a náhradách exekútorov. Oplatí sa teda dobrovoľne zaplatiť dlžnú sumu exekútorovi v lehote 14 dní od doručenia upovedomenia o začatí exekúcie, ak samozrejme nie sú dané dôvody na námietky proti exekúcii. V prípade nezaplatenia a ďalšieho pokračovania exekúcie núteným výkonom sú trovy exekúcie, v ktorých je aj odmena exekútora v plnej výške 20% z vymoženej sumy, maximálne však 24% aj s hotovými výdavkami exekútora. Do doručenia poverenia súdu na vykonanie exekúcie exekútorovi má však exekútor nárok iba na odmenu za spísanie návrhu na vykonanie exekúcie a nárok na náhradu účelne vynaložených hotových výdavkov. Vážení televízni diváci, týmto dnešná časť právnického okienka končí. Ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie, ktorou budem pokračovať o upovedomení o začatí exekúcie a jeho doručovaní. Vedenie mesta pripravilo na minulotýždňové štvrtkové zastupiteľstvo zámer zámeny pozemkov na Matičnom námestí, aby sa toto dostalo opäť do vlastníctva mesta. Jedným z bodov rokovania bola práve spomínaná zámena a predstavenie novej podoby sídliska Kyčerka, ktorej súčasťou by mala byť predajňa KOB Jednota, ale aj úprava súčasných ploch pri bytových domoch 12 a 13, peších komunikácií a zeleň, parková úprava, mobiliár zahrňujúci lavičky, priestor pre deti a športujúcu mládež, odpadkové koše, stojany na bicykle a prvky mestského informačného systému. Výmenou časti pozemkov na Kyčerke súkromnému vlastníkovi by na oplátku mesto získalo dve parcely na Matičnom námestí, čím by sa podľa slov vedenia mesta mohli pustiť do prác zveľaďovania tohto priestoru, ktoré nielen Čačania, ale aj návštevníci mesta považujú za centrum kultúrno-spoločenského diania. Nie všetci poslanci si boli projektom istí a hlasovania sa radšej zdržali. Celý projekt a zámer mesta sa však nestretol s pozitívnym ohlasom u všetkých poslancov. Niektorí vyslovili obavy v otázkach parkovania, zásobovania i bezpečnosti detí z tejto lokality. Pri hlasovaní tak projekt nedosiahol dvojtretinový súhlas poslancov a budúcnosť Matičného námestia, ako aj dobudovanie sídliska Kyčerka, ostáva zatiaľ nejasná. Vedenie mesta sa však v úsilí nevzdáva. Napriek tomu som rozhodnutý bojovať ďalej
aby sme na Kyčerke vybudovali areál, na ktorý budeme právom hrdí a nedopustím, aby naše matičné námestie ohrozila výstavba budovy, ktorá reálne hrozí, povedal primátor mesta Čadca Milan Gura. Obdobie od troch kráľov do Popolcovej stredy nazývame fašiangy. Fašiangy sú prechodom medzi zimným a jarným obdobím. Počas fašiangov prevláda bujara zábava, organizujú sa svadby a zabíjačky. Hlavne posledné tri dni sú vyplnené zábavami, nadmerným pitím alkoholu a jedením. Typickým fašiangovým jedlom boli šišky vyprážané na masti. Najveselšie obdobie roka však strieda 40-dňový pôst. Ukončia sa všetky zábavy a svet sa vráti opäť na rok do starých koľají. Na poslednej fašiangovej zábave sa preto predvádza symbolické pochovávanie basy. Pochovávanie basy je ľudová hra, parodizujúca skutočný pohreb. Jej základným motívom je zákaz zábav počas nasledujúceho pôstu. Jedná sa o výrazné komické stvárnenie. Texty však nie sú dané. Vytvárajú si ich herci sami. Väčšinou ide o improvizáciu. Pri pochovávaní býva spravidla pochmurná nálada, prítomní smútia a plačú. Aj pri pochovávaní basy v priestoroch reštaurácie Kysucká izba na železničnej stanici v Čadci bolo plaču až, ale bol to plač od smiechu. Ako tradícia velí, treba basu pochovať, aby nás na Veľkú noc znovu potešila. A prečo pochovanie alebo tradícia pochovania basy v Kysuckej izbe? Z toho dôvodu, aby ľudia mali možnosť prostredníctvom prostredia tejto prevádzky a živej hudby, ktorá nás tu sprevádzala počas večera, aby tí hostia mali možnosť prežiť tú zábavu alebo ten atmosféru tej zábavy, tak ako vlastne sa zabávali naši predkovia v minulosti. Hostom sa podávali tradičné jedlá. Pre hosti, ktorí sa zúčastnili fašiangovej veselice, sme pripravili pohostenie v tradičnom štýle, kde sme podávali varenú klobásu domácu, pečené jaterničky, domácu slaninku, klebík z masťou a cibulou a šišky, ktoré boli pripravené podľa receptu starých babičiek. Pochovávajúcich tvorili členovia folklórneho súboru Kysučan, ktorí sa zároveň postarali aj o hudobný doprovod. Túto smutno veselú akciu prišli pozrieť aj tradiční remeselníci. Veľmi nás potešilo, že naše pozvanie prijali dvaja ľudoví remeselníci. Juraj Šerík, umelecký drotár, a Slavo Bacula, výrobca fujár. Celá veselica bola určená pre širokú verejnosť a kto prišiel, mal možnosť prežiť príjemné chvíľky pri ľudovej hudbe. Keď je basa pochovaná, môže začať pôst. Obdobie veľkonočného pôstu začína dňom, ktorý poznáme pod názvom Popolcová streda alebo Škaredá streda. Je to pohyblivý sviatok. Jeho dátum sa ráta podľa lunárneho kalendára a pripadá na 40. deň pred Veľkou nocou. Slávenie Popolcovej stredy bolo zavedené v 7. storočí a tento deň sa stal dňom pokánia a pôstu. Pôst mal pomôcť človeku nájsť cestu k duchovným hodnotám. Veriaci si na prijatie sviatosti v tento deň obliekali kajúci odev a posýpali sa popolom. Zvyk posýpať sa popolom pretrvával dodnes, avšak už len symbolicky, kedy kňaz urobí popolom krížik na čela veriacich. Odev bol ladený do smútočných farieb. Najčastejším jedlom Popolcovej stredy bola kyslá mliečna polievka. Veľkonočný pôst sa končí Veľkým piatkom.
toto posedenie pri ľudovej hudbe nebola ojedinelá akcia. Počas roka pripravujeme viacero takýchto akcií, o ktorých vás budeme dopredu informovať. S Veľkou nocou neoddeliteľne súvisia zvyky, z ktorých typickým patrí aj dávanie ozdobených vajíčok mládencom na veľkonočný pondelok za polievanie a vyšíbanie dievčat. Vajíčko bolo od pradávna symbolom plodnosti, znovuzrodenia, života, bohatstva, príchodu jary a jeho škrupina symbolizovala pocit bezpečia. Biela farba bola u našich predkov farbou smutočnou. Preto sa začalo vajce oživovať farbami, aby sa prebudilo. Pôvodne ho namáčali do červenej farby, farby krvi a života. Silu vajíčka umocňovali ešte symbolmi, z ktorých sa vyvinuli rôzne ornamenty. Výzdoba znásobovala jeho magické účinky, čo sa stalo základom zdobenia vajec, ktoré dodnes patria k jedným z najstarších a esteticky najpôsobivejších umeleckých prejavov ľudovej kultúry. Najstaršie maľované vajíčka sú známe z pohreby z Prednej Ázii v polovice 3. storočia pred našim letopočtom. Na slovanských obetištiach a najmä v hroboch sa našli ornamentom zdobené biele aj farebné škrupinky i vajíčka z mramoru a z hliny. Na našom území boli škrupinky objavené v slovanských hroboch zo 7. storočia v Devinskej Novej Vsi, na ktorých bolo zretelné červené zafarbenie. Pôvod názvu maľovaného vajíčka sa odvodzoval od toho, že sú krásne, alebo od ich krášlenia, maľovania. Pravdepodobnejšie však súvisí s ruským krásny, čo znamená červený. Pomenovanie veľkonočného vajíčka kraslica sa do ľudovej reči dostalo až na konci 19. storočia, keď sa začali organizovať národopisné výstavy a pôvodné veľkonočné vajíčko sa premenilo na prázdnu, omaľovanú vajčnú škrupinu. Pri príležitosti blížiacich sa veľkonočných sviatkov Kysucké múzeum v Čadci, organizácia v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja, pripravilo pre širokú verejnosť predajnú výstavu, ktorá sa nesie pod názvom Kraslica – symbol Veľkej noci. Návštevníkom predstavia kraslice zdobené rôznou technikou zo zbierok Kysuckého múzea v Čadci. Nebudú chýbať informačné panely o tradíciách veľkonočných sviatkov na Kysuciach a rezbárske dielo Krížovej cesty rezbára Štefana Barčáka z Turzovky. Zároveň vám ponúkajú na predaj kraslice, medovníčky a rôzne dekoračné predmety týkajúce sa veľkonočného obdobia. Výstava potrvá vo výstavných prístoroch Kysuckého múzea v Čadci od 15. februára do 31. marca 2016. Dňa 12.2.2016 sa už ako každoročne uskutočnila výročná členská schôdza telovýchovnej jednoty Tatran Krásno a zároveň aj oceňovanie a udelenie titulu Športovec roka mesta Krásno nad Kysucou. Zahájenie schôdze a predstavenie jej jednotlivých bodov patrili predsedovi T.J. Tatran Krásno Jánovi Zátekovi, ktorý oficiálne privítal primátora mesta inžiniera Jozefa Grapu, ale aj všetkých prítomných členov športových oddielov. Tie sa neskôr priebežne prezentovali prostredníctvom výročných správ, v ktorých predstavili svoje celoročné pôsobenie a úspechy za rok 2015. Neskôr sa spoločne hlasovalo za jednotlivé pozície a funkcie v TJ, ktoré ostali bezmenné. Zároveň sa do štruktúry prijali aj nové športové oddiely, turistický a futsalový oddiel. Pod futsalovým oddielom budú odteraz figurovať dve od seba nezávislé mužstvá. Posledným, tým najpríjemnejším bodom programu bolo samotné oceňovanie. V kategórii futbal získal ocenenie Marek Tymek.
Od roku 2009 je Marek stabilným hráčom základnej zostavy a obľúbeným členom kabíny Tatranu. Fanúšikov si získal svojou poctivosťou, bojovnosťou, ale hlavne futbalovým umením. V sezóne 2015-2016 si jeho futbalové schopnosti všimli aj na Slovenskom futbalovom zväze, keď ho nominovali na výber amatérskych hráčov Stredoslovenského zväzu, kde prešiel cez tri výberové kolá a nakoniec sa stal kapitánom tohoto výberu. Na celoslovenskom turnaji Regions Cup sa prebojovali až do finále, kde podľahli západoslovenskému výberu. A o vlások prišiel o možnosť zahrať si kvalifikáciu na majstrovstvá Európy amatérskych hráčov. Do histórie Tatranu sa navždy zapíše ako kapitán mužstva, ktoré v slovenskom pohári porazilo prvoligovú Skalicu. V kategórii futsal získal ocenenie Marian Ondrušek. So stúpajúcou popularitou futsalu sa začal venovať čoraz viac práve tomuto športu v Krásňanskom Debakli, odkiaľ postúpil do Žilinskej futsalovej akadémie. S ňou sa stal v roku 2014 víťazom Open Ligy. Po prihrádskej kariére sa venuje práci s mládežou a coachingu. Jeho rukami v športových triedách Krásna prešli mnohí talentovaní hráči a reprezentanti Slovenska. Ako tréner sa stal 5-krát majstrom Slovenska juniorských kategórií do 17 a 19 rokov. V tomto roku sa stal trénerom reprezentácie Slovenska do 19 rokov, s ktorou sa stal víťazom medzinárodného turnaja 4 krajín v Ostrave. V kategórii tenis získal ocenenie Daniel Sýkora. Najmladší z členov T je Tatran Krásno. K tenisu ho viedol jeho detko. V kategórii cyklistika získal ocenenie Marian Kučerík. V sezóne 2015 jazdil v kategórii hardtail, to je bicykel len s predným odpružením. Na moravskoslovenskom DH Cup odjazdil 4. miesto Kalnica, 3. miesto Kýčerka, 4. miesto Veľká Rača, 7. miesto Vysla. V Bielej Českej republike spadol a narazil si rameno, ale skončil na 5. mieste. Na slovenskom pohári sa mu darilo, obsadil Košutka 5. miesto, Mráznica 6. miesto. Aj vďaka Marianovi sa podarilo s tímom obsadiť na moravskoslovenskom DH Cup 3. miesto. V kategórii Mrože získal ocenenie Milan Kubatka. Starý Mrož, ktorý získal ocenenie v rámci pôsobenia krásňanských Mrožov, ktorí sa počas svojho zatiaľ krátkeho pôsobenia zúčastnili skutočne mnohých akcií. Mesiaci marec sú pozvaní na akciu otúžilcov do nádrže v lyžiarskom stredisku Malinovo Brdo pri Ružomberku. Okrem akcií, ktorých sa aktívne zúčastňujú, ich čaká aj tréning. 3 plávania v týždni v domácich vodných zdrojoch. V súčasnej dobe je počasie ideálne na tieto otužilecké aktivity. V kategórii hokejbal získal ocenenie Tomáš Podolák. Aj vďaka nemu dosahuje hokejbalový tím mnohé úspechy. Je už známy svojim talentom a prehľadom. Fanúšikovia ho poznajú aj vďaka svojmu zakončeniu vo vzduchu a tak i radostnému uzatvoreniu skóra zápasu. V kategórii stolný tenis získal ocenenie František Kandera. V roku 2004 začal hrávať za Starú Bystricu závodne 7. a 5. ligu. Od roku 2013 hráva 6. a 5. ligu za TJ Tatran Krásno nad Kysucou. Výraznou mierou sa v roku 2015 podielal na tom, že ako A, tak aj B družstvo bojovalo o špicu tabuľky vo svojich súťažiach. V kategórii spierači získal ocenenie Patrik Broda. V 13 rokoch sa stal reprezentantom Slovenska mládeže. Stal sa viacnásobným majstrom Slovenska, pravidelne sa zúčastňuje na medzinárodných turnajoch, ako je majstrovstva Európy, V4 a majstrovstva Slovenskej republiky. V roku 2015 sa stal dvojnásobný majster Slovenskej republiky v dorasteneckej a juniorskej lige. Za mužov na majstrovstvách Slovenskej republiky obsadil krásne druhé miesto výkonom 110 kg trh a 130 kg nadhod.
Zúčastnil sa na turnaji V4, kde sa stal najlepším pretekárom slovenskej výpravy, ktorá skončila na druhom mieste pred prvým Poľskom. A na majstrovstvách Európy juniorov do 15 až 17 rokov vo Švédsku štartoval do 77 kg, kde v trhu obsadil 13. miesto. V nadhode sa mu nedarilo, keď nedal základný pokus. Pre Paťa, čo súťaž buď ligová alebo pohárová, bola úspešná na dobre umiestnenie je veľkou oporou spierania v Krásne, ale aj Slovenska. Prajeme mu veľa športových úspechov v novom prostredí Banskej Bystrici, aby napredoval v dobrej výkonnosti, ktorú odštartoval v Krásne nad Kysucou. Patrik Broda zároveň za svoje vynikajúce výsledky získal aj ocenenie Najlepší športovec roka 2015, ktoré si skutočne zaslúži. Tak určite to stálo dosť úsilia a tréningov, ktoré som nemohol len tak flakať. No a hlavne tam išlo o to seba zapretie a také ďalšie veci, ktoré k športu akože patria. Podľa mňa určite majster Slovenska v kategórii dorastu a juniorov. Druhé miesto majstrovstva sveta muži a kvalifikácia na Európy. Dostal som sa na Európu, no a v trhu som bol 10. a v nadhode som mal problém s chrbtom, takže som vybuchol. Čiže som nedal ani jeden pokus. Minulý rok si mal veľa úspechov. Aké máš ciele do ďalších rokov? No určite sa znova kvalifikovať na Európu, možno, že tam aj niečo odvihovať a nejako dobre sa umiestniť a určite vyhrať zase Slovensko. No tak je to dobrá škola, pretože hlavne majú taký ten nadhľad v tom, že vlastne športujem a že potrebujem viac času na prípravu v športe. Takže mám tak zariadené aj hodiny, aby som mohol stiať dvojfázové tréningy a jednofázové tréningy. No a ako k samotným podmienkam na Dukle, kde trénujem, tak tam je to super. Keby si spomenul, aký je režim dňa tvoj? No tak ráno škola, potom tréning, no a večer už väčšinou len oddych. A dvojfázové tréningy koľko razy do týždňa? No dvojfázové tréningy zatiaľ nemám, ale už o 2 týždne by sa mali nasadiť, čo uvidíme, ako sa vyvinie. No a keď začnú, tak mal by som ich mať 3-krát do týždňa. František Jesenský získal taktiež pamätný list a plaketu za dlhoročný prínos pre šport. Pán František je zároveň aj najstarším funkcionárom futbalového klubu Tatran. Ja tieto akcie hodnotím len kladne. Ak som prišiel tu do Krásna, sme to prvý raz robili tak, že to zorganizovalo mesto ako poďakovanie týmto športovcom, ktorí aj v amatérskych podmienkach dosahujú mimoriadne výsledky. Keď som tu pred 6-7 rokmi prvý raz tú akciu robil, tak boli 2-3 mužstva, ktoré boli funkčné. Teraz mám s radosťou, že je 10 oddielov, dneska sme pribrali 11. A tak ako každý rok sa rozrastáme aj tento rok a verím, že aj budúci rok to bude. Je to vynimočné, že výsledky či už zápasníkov, teda spieračov, sú na majstrovstvá Európy, na celoslovenských súťažiach neuveriteľné. Je neuveriteľné, že v týchto amatérskych podmienkach tenisti hrajú 3 mužstva, že fotbalisti v tretej líge sú stabilizovaní. Takže toto len treba poďakovať z úrovne mesta. Myslím si, že ja som športovcom bol, teraz som športovcom srdcom. Snažím sa vytvoriť aspoň aké také podmienky, aj keď niekedy som prekvapený, ľudia, ktorí okolo športu najmenej vedia, nevedia oceniť tie finančné prostriedky, ktoré dáme do športu, že sú to nevyhodené prostriedky. Oni sa mestu vracajú úplne inej, aj keď nie ziskovej podobe, ale či je to už na vandalizme, že deti, ktoré športujú, mládež, ktorá športuje, tú energiu si vybije na športoviskách a nevybija si ich na verejnom osvetlení, na lavičkách, neznehodnocuje mestský majetok, že máme reprezentáciu mesta, že to mesto má zvuk v republike. Takže toto takedy nevedia oceniť a mesto nemá problém, aby športovcov finančne teda dalo príspevky. Skôr je, aby sme toto myslenie ľudí prelomili a aby aj ľudia badali, že peniaze na šport sú nevyhodené a že sú účelovo míňané.